Dámy a páni, vtedy to som ja, PS Gamer SK, vidíme sa pri ďalšom diele z hry Uncharted 2 Among Thieves. Toto už je štvrtý diel a v minulom diele sme boli v kapitole 3. Borneo a v kapitole 4. The Deck, teda nejaká vykopávka alebo kopanie. A bolo to napínavé, pretože sme našli takú jamu, kde bol Marco Polo, bol tam veľa mŕtvol, bola aj sranda, bolo aj napätie, keďže sme stretli Lazareviča a Harryho Flynna, museli sme pred nimi utiec, skočili sme z útesu, takže o zábavu bolo postarané, dobrodružstvo nechýbalo ako v každom dieli seri Uncharted, takže myslím si, že môžeme sa dneska takisto vrhnúť na to, čo nás bude čakať, to sa necháme prekvapiť. Tak sa dámy a páni, usaďte, pohodlne samozrejme, dojeste si pitie alebo pukance a sledujte a užívajte si. Takže tu sme naposledy skončili, ako sme museli pre nimi utekať, ojojoj, crap. Serus, chlapče zlatý, tak tohoto ešte zbijeme. Museli sme skočiť z útesu, takže to bolo dosť drsné. OK, hore Nate, hore, hore, tak super. Wow, a Sally nás už tu čaká, takže... Now what do we do? We jump. Oh, well, there's some ditch. You gotta be out of your mind. We'll break our goddamn necks. Yeah, we get caught, Lazarevich will break them for us. I'm getting too old for this bullshit. Oh, come on, now don't you start this again. Listen, I don't have your luck. Guys like me gotta know when to walk away from the table. Sully, we're gonna get out of this, okay? We always do. Yeah. You go meet your girl in Nepal. I'm going somewhere warm. Come on. Hey. You can tell me all about it when you get back. There they are! Oh, shit. Well, shall we? After you, Butch. See you in hell, kid. Yahoo! Shit. When you said Lazarevich had a head start on us, you weren't kidding. Well, he's had some help from the local guerrillas. The city's been on the brink of civil war for years. He just needed to throw a little gasoline on the fire. Charming. Yeah, well, all the chaos provides some cover while he destroys the city looking for the right temple. Nate? Hello? Yeah, I'm still here. You're not having second thoughts, are you? Oh, me? Never. Good, because I'm so ready to be done with these clowns. You got a map? Yeah. I'll meet you in the old market. Things are pretty quiet over there. All right, you got it. Oh, you did problem. You got company. Oh, great. Can you lose them? I think it might be too late for that. Come on. Nate, are you all right? I've been better. Tak toto nedopadlo presne podľa našich predstav. Takže vidíme sa v kapitole 5. Mestská vojna. Dá sa to tak nazvať. Takže... Ajajaj, budem musieť pred nimi utekať. Bum. Tak. Dokiaľ. Ja som sa omylom otočil. Dobre. Tak. Musím pre nich strieľať, aby som ich zastavil. Rýchlo, Nate. Dobre. Ešte. A teraz... Aaaa, je to tam. Shit. Takže na začiatku sme mali hneď aj failík. Nevadí. OK. OK. The old market. Ought to be this way. Fight him! Crap. No rýchlo, rýchlo, musím sa schovať. Go, go, go! He's here somewhere. Keep your eyes open. Nebojte sa.
co? What the fuck? No pěkně. Neviděl jim, tuším. No pojď. No pojď. Kurva. No tak počkej. O, toho zabil granát, dobré. A co ty? A ty? Dobre, dostal hetku. OK. Now we just gotta find Chloe. No. Ale nemáte nejakú inú zbraň, nechcem AK-čko. Oh, granát. Dobre, vypadá to, že zatiaľ nič iné nemajú. OK. Takže musíme ísť do starého marketu, do starého nejakého obchodu alebo niečo také, aby sme sa stretli s Chloe. S Chloe, pardon. Chloe. OK, takže toto si musím takto si poskočiť. Hop. Musím to prejsť, lebo hentam je ten autobus. A cez ten autobus sa nedostanem. Takže takto pôjdem po lampičke pekne. A tuto skočím na tú trúbku, hop. Dáme páni, pozrite sa teraz sú tu. Oh, to je. To bol dobrý výbuch. No, myslím, že nás teda dneska čaká ďalšia taká akčná časť. Ale veď kedy nás nečakala, no nie. Oh, crap. Rýchlo, Nate, preskoč to, preskoč. Šup. Dobre, sme tu. No. Ale čo teraz? Aha, tu je lampa. Hop. No do kele. A záchod im teče. Tuto niekto nevie parkovať. Skvelá parkovacia práca. Hovorím, ten humor to je proste úplne parádne. OK, takže takto si to preskočím. A šup, tady je to. Teraz kade? Je na skrine, nie? Jop. Jíha, je to chopper. Dostal hetku. Parádny vrtulníček. Dobré. Jo, dáme pani, toto je moja najobľúbenejšia zbraň. Foul. Čiže konkrétne sa to volá, iba foul. Foul, dáme pani, to je tak strašne dobrá zbraň. Veľmi dobrá, a počkaj. Aha, tu sú ty. To sú tí smrádečkové. Pokiaľ sa nemýlim, tu by mali byť. Jeho. Ešte tu je aj VS-44. To je Sallyho zbraň, pokiaľ sa nemýlim. Wow, tu som ani nikdy nebol v tejto onej miestnosti. Tak počkaj, tu sa schovám. Takto sa dobre hľadávajú hetky. Toto je veľmi dobrá zbraň, dámy a páni, veľmi dobrá. Ó. Crap. Dokill. No, s týmto budem zabíjať neskôr. Ó. Crap. No, ešte, že ma to moc nezasiahlo. Ó, počkaj. Dobre dostal to, tento dobre dostal. Ale ešte tu je ďalší pán na halenie. Dobre, ďalší to dostal. Jop, granátik, to sa zíde. Daj sem.
Tak. Super. Bože, ještě hore jsou. Počkej. On vykukne, nebojte se. A na čo si bere drevo odtiaľ? No ja si zatiaľ prebijem. Už viem, na čo si to bral. Oh crap. Do prkenka. No poď sem. Dobre, tak raz ma nevidí. Tak, ja sa schovám tu. A budem ho môcť za dole. No do keľu. Niekto ma killuje. Je on. Crap. Treba sa brániť, treba sa brániť. Dobre. Crap. Ja ho musím zasiahnuť zrovna vtedy, keď strieľa. Takže to nie je také ľahké. A. Crap. Je po ňom, super. Tak dočkaj, ti tu nie je taký granát. Není. Musím si zobrať VES 44. Oh. A toto dobre strieľa, parádne. Toto je úplne hustá zbraň. Ale musíte si dávať pozor a každý zásah, ktorý dáte, no proste keď sedete, to musí byť hneď zásah. Lebo zbytočne prídete o gulky. Ja myslím ako náboj. Vidíte, ako teraz sa mi to stalo. Už lebo som si zle namieril. Kde sú ďalší páni na holenie? Tu je. Tu je jeden, tak si ho už počkám. A dostal, akurát dostal headshot. A hen je automatická práčka. Značky výrupu. A ja nechcem AKčko. Ideme hore, či to není faul. Oh. A je tu faul. Super. Ale málo nábojov do neho. Ale aspoň volačo a máme granáty. No, tak počkej. No. Crap, no do kill. Ja sa radšej budem kryť. Idem hore. Tak, bum. Zabilo ich to aspoň. Oh, the kill. No. A to som nestredil, ja? Seems like I am always saving your ass. Well, it is an ass worth saving. Oh, is that an ancient Tibetan ritual dagger in your pocket? Oh, maybe I'm just happy to see you. Hmm. Yeah, hello. So this is the key to everything. Yes, it is. Marco Polo's passport to Shambhala. What do we do with it? Ah! I have no idea, actually. I do know Lazarevich won't get very far without it. I wouldn't underestimate him, you know. He and Flynn have been tearing this city apart. They must have leveled dozens of temples already.
So what's our next move? Nate? I hate it when you do that. Check this out. You see the symbol? Yeah. Look up there. Okay, I see the resemblance, so what does it mean? It means we know how Marco Polo found his next clue. The temple we're looking for is going to be marked with this emblem. Now all we have to do is find it. You do realize there are literally hundreds of these temples throughout the city. Yes, but if we found a higher vantage point... we could spot our needle in the haystack. Right. There's a hotel not far from here. Chloe, now is not the time. It's easily the tallest building in the city. Right. Right. Well, okay. That's good thinking. Follow me. No, ok, takže jsme našli nějaký zase pokladík Marca Pola a tento Chintamani Stone byl vlastně pas do Shambhaly. No ale pěkně se nám toto vyostruje, začíná ta pravá Unchartedovská akcia, kde musíme zase zdať čo riešiť. Je to zamknuté? Ukáž, ešte ja to vyskúšam. Áno, máš pravdu, je to zamknuté. No dobré, takže teraz jak sa dostať hore? Tuto asi nebude žiadny rebrík. Nice. Pekne, pekne. Tu sa dostanem hore? Na to nevyšplhávam. Tuto sa vyšplháme. A hop. Teda sem, hopánek. No dočkaj. No počkaj. Aha, dobre. OK. Tak super. Hey, I can see the hotel from up here. Yeah, I know, we're almost there. Jojo, už vidím hotely až. No. Teraz si ísť sem a trafiť sa na hente somariny. Tam sa nedostanem, tak počkaj. Do keľu, ja som vedel, že to nepreskočím. No, takže ideme odznova. Myslel som si, že to preskočím, ale očividne to nepreskočím. Však čo už. Ale pozrite, aké je to miesto zničené. Úžas. A to sme nezničili my, pozor na to. Keby som to zničil ja, tak... OK. Ale tentokrát sme to neboli my, tak je dobre. Áno, je tam hotel. Ale hen tam tiež nedoskočí. Crap. Som si myslel, že spadnem. Dobre, tu sa už vyšplhám. Váňa! Ja však, tu sú tieto... Ach, by som si to nevšimol skorej. Hop. Super. A sme tu. Okaž, tu niečo je. Nebo elektrické vedenie padnuté. Takže, teraz sa dostať sem, na balkón, ale to je dlhá cesta inač. Oh crap. Bum. A takto sa to robí. Jo! Dámy a páni, toto je trophy hunting. Jak vyšitý. Oh crap. Tu máš, catch. Ježiš, ja som zabudol, že ja mám túto zbraň. Crap. A vidíte trofej až? Som dostal. Jaj. Hovorím, dámy a páni,
to je trophy hunting toto. Oh, crap. Stand back. Otvor, otvor. Okay, okay, crap. Pozrite sa, pozrite sa. Ešte by sme mohli dať za to, že som zabil 70 tiskov s touto zbraňou a vybavené. Bože, ja keď ho nevidím, kde on sa strieľa, to je strašné. A čo mi do prčec však zober, ja chcem VES 44. Nechcem žiadnu inú zbraň. OK. On si ho to koledoval, ja som ho videl. Crap. Pozrite sa. Dajme pani, aha, počkaj. Dobre. Ďalší, čo to schytal. No a teraz jak sa dostať hore, že? Ne. Dobre, takže dáme ti boost. Ale hneď to bolo nejaké fajnové, že? Ja, je to blbá, že musíš sedieť na niečom takom peknom. Aj. Strašne sa mi táto hra páči, aj ten humor, proste všetko to je tak podarené a veľmi dobre spravené a vymyslené. No a čo teraz? Aha, pekelná kuchyňa. Jakože ja to zo zbraňou nezničím? Počkaj. Na toto si zoberiem Defendera, lebo však VES je vzácna pištoľ. Kuk, pekný deň sa praje. Dobre, máme štvrtý granát. A toto budem musieť podržať. Tak nie, ja že to, no ladno, dvihnem to. No poď, Chloe. That was chivalrous, huh? Yeah, it's not dead, you just gotta ask for it. Nie, je to smrť, ale pýtal si sa. O, holúbkovia. Bože. No, a čo nás čaká tu? Áááá, tu už je. Kapitola 6, dámy a páni, ale to si necháme na budúce. Takže ja sa s vami lúčim, ďakujem, že si pozreli aj dnešný diel z Uncharted 2 Among Times, ak sa vám to páčilo, nezabudnite to ohodnotiť, mali sme aj trophy hunting, keďže som získal trofej za Grenade Hangman, to je za to, že keď zabijete 10 ľudí tým, že ste proste za niečo zavesení a hážete granáty a tým ich zabijete. Dobre, ja sa sami lúčim, som rád, že ste si to pozreli a uvidím sa opäť na budúce, tak sa majte a ahojte Unchartedáci.